Skôr než slniečko pozdraví všetkých spáčov, ponáhľa sa teliatko Malina na dvorček za zvieratkami. Malina vie ešte len málo o svete, ešte ho len spoznáva. Na všetko hľadí, no, ako teliatko. Sliepočky, a vy prečo nejdete na slniečko? Sedíme preca na vajíčkach. Budeme mať malé kuriatka. Húska, aj ty budeš mať húsatka. Fíha, že by sa aj vrabce usadili. Psík, aj ty chceš vysedieť malé psíčky však? No toto čuduje sa psí. A ty prečo nesedíš na vajíčkach ako ostatné vtáky? Ach, moja milá, my, kukučky, si to vieme zariadiť inak. Také čosi. Už je tu zas Veľká noc, poď je korbáč na pomoc. Šibnem sem a šibnem tam, beda všetkým dievčatá. Ach, to je nádherné vajíčko. Ale čo s ním? Skúsim to ako kukučka. Z toho sa istotne vyliahne ten najkrajší vtáčik na svete. Húska, kedy sa ti už vyliahnu malé húsatká? O chvíľu. O chvíľočku. Pani Húska, len sa pozrite, nie sú utešené. A čo vy, kedy čakáte? Už by to malo byť. Pani Húska, stále nič? Veru nič. Povzdychne si Húska smutne a v zápätí už aj víta svoje malé žlté deťúrence na svete. Ale čo to? Zvieratka, poďte rýchlo sem. Ale veď to je veľkonočné vajíčko. Ako sa sem len dostalo? Ja som chcela vedieť, aký vtáčik sa z neho vyliahne. Malí ufúranci, rýchlo za mnou.
keď slniečko zapadlo za horu, ponáhľali sa všetky mláďatká do svojich postielok. A mamička Jahoda si vypočula rozprávku o veľkonočnom vajíčku.